Víkend sa niesol v znamení odovzdávania vzácnych sošiek o to. Vďaka vašej priazni naša televízia opäť bodovala, za čo vám veľmi pekne ďakujeme. Diváci opäť raz dokázali, že spravodajstvo našej televízie majú radi. Jano Mečiar získal nomináciu v kategórii moderátor spravodajstva a reportér Jožo Kubáni sa teší už zo 6. víťaznej sošky v kategórii redaktor spravodajstva. Víťazom sa stáva Jozef Kubáni. Tak dlho a tak stále, že sem tam si ľudia spomenú a toľko hlasov dajú, tak si to vážim jednoducho. Obrovskú radosť prinieslo víťazstvo v kategórii seriál roka. Za sklom 3! Ešte teraz stále tomu nemôžem uveriť, že to je pravda, že sme dostali seriál roka s treťou sériou, pretože ja nehovorím, že konkurencia bola silná, ale nemyslel som, že práve tento žáner, ako je za sklom, že by mohol vyhrať, lebo ľudia sa chcú viac zabávať a nechcú až tak rozmýšľať, keď večer prídu domov, tak o to viac ma to prekvapilo, o to viac je to pre mňa absolútne fascinujúce. Zo série na sériu to bolo odvážnejšie a reálnejšie, takže ja si myslím, že materiálu je stále dosť. Veľmi sa teším z toho a podľa mňa by sme mali pokračovať. Do trojice najúspešnejších programov roka posunuli diváci aj Československo má talent a reláciu V siedmom nebi. V kategórii zábavný program si víťaznú sošku odniesla relácia Inkognito. Získava pořad Inkognito! Áno, je to Inkognito. Veľmi spokojný. Ja si myslím, že celá Jojka mala úspešný večer. Inkognito, mega úspešný večer. A hoci Mišo Hudák tento rok programom nesprevádzal, jeho meno sa počas večera skloňovalo najčastejšie. Absolutné hota za rok 2019 získava Michal Hudák. Je to tu! Teším sa za Inkognito, teším sa veľmi za seriál Za sklom, treťú sériu. Ja som verný fanúšik, nedočkavý fanúšik, obdivujem ich všetkých, obdivujem aj mojich kolegov v Inkognite a mám rád televíziu. Ja teším sa, že toto som vďaka nej získal a dokonca nie prvýkrát, takže to je absolútne o to už druhýkrát. Druhýkrát po sebe, dokonca aj zabávač. Toto sa zopakovalo z minulého roka a ešte aj s Inkognitom. To je totálne repete, deja vu absolútne. Silný zážitok, veľmi silný. Erika Barkolová, televízia Joj.